Tým sa Bohu zabijem tým nožom. Týmto nožom zabijem. Kurva, špinavá, černá, vyjebaná. A budeš se mnou robiť len. Kurva, príde, ten ťa zabijem, nie tým nožom. Ty svina cigánska, skurvená, vyjebaná. Aha. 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 Dobre. Ona si myslí, ja som debil. A ona toto robí naproti, aby ma provokovala. A to ti bude naproti, tam ti bude variť, tu ti bude naproti. Komu tam varíš? Na to buráku, komu tam varíš? Tá kurva, komu tam varíš? Komu tam varíš? Ale som to zastavila. Komu tam varíš? To nevaríš, zastavila to není. Komu tam varíš? Bože, vás som to zastavila. Komu tam varíš? Komu? Jaj, Bože. Varí. Nikto nie je doma a ona varí. Tá kurva, ona varí doma byte. Prídem sem, tričujúce na 10 a ona o 10 varí. Čo po 9? Varí. Čo teda aj komu varí? Kolienka varí 20 minút. A to má spravené za 10 minút. A povie tu. A to kedy robila? Ty debilka, najebaná, prostá. Iba to pičo do mňa, lebo ťa zabijem aj teba. Ja ako ti robím? Vyraj to na zem! To do piče. Ako Idem je to do hlavia. Ju najebe do papule a zbadaš. Ešte sa ti robí jebnutá. A to na čo jebeš? Príde sem, hneď ťa zabijem nožom. Tebe dobre jebeš. Dobre ti jebeš. Ja sa tebou nevyprávam. Ty starý debil, že by si dochol. Ja som viac najebaný, jak som bol. Boloži, ja ti je ľudí. A u nás na to čakajú, aby som prišiel najebaný domov. Aby som ja nemal čo žrať. Na to čakajú. Hej, prišiel najebaný. Hej, nebude jesť. Aj hrušky, chriaku tam vnútri. No na čo máš? Na toto si daj, do pusy. Na! A Marinovku mi nedala. Ty trúba, No, vládna, Boha, to by ty ti kráva. dala.